Believing and growing up. Tak ty mi vravíš, že som v živote nič nedokázala? Ty, čo sa nevieš sama ani zabiť? Ty chudera, si myslíš, že by som sa zabil kvôli tebe? Lekári mi to povedali. Vraj si ho havaroval kvôli nejakej ženskej, čo ťa vytočila. Ale nie, nefandím si. Možno je nás viac. Čo je? Kde je moje dievčatko? Vy ste ju zabili? Pani Nagelová, pozrite sa na mňa. Poznávate ma? Dušanko, kde je moja Dorotka? Je živá a zdravá, nebojte sa. A chvála Bohu. A ja? Čo je so mnou? Dobre, dobre, Zori, mám pacientku. Áno, čau. Pani Nagelová, ste po operácii stehennej kosti. Tá sa zahojí a bude plne funkčná, no pri operácii brucha sme objavili na pankráse drobný nádor. Čakáme na histológiu. Keď bola na tom Dorota zle, ponúkla som osudu, že dám všetko, aby sa z toho dostala. Asi len osudu platím za zázrak. Pani Nagelová, nič neplatíte? Pred našimi očami sa deje zázrak číslo 2. To sú výsledky histológie. Ten váš nebezpečný nádor bol tak malý a tak ohraničený, že sa nestihol rozšíriť do okolitého tkaniva. Vy ste prišli včas. A to je tiež zázrak. To znamená, že tým, že som do nej narazil, tak som jej vlastne zachránil život. Ty? Ja? Keby som ťa nevytočila. A že vraj som v živote nič nedokázala. Od teraz to neplatí. Idem po Dorotu. In the sun, wherever the road is. Takže je to pravda. Vyoperovali ste ten nádor ešte predtým. Áno, áno, všetko zle sa na dobre obrátilo. Môžem ťa objať? Môžem objať ja teba. Je to naozaj krásne miesto. Bravo. Tak toto je tá tvoja dôležitá práca, hej? Máš pacientku. To si hovoril vždy. Vidím, že si sa v ničom nezmenil. Ale my sme len oslavovali dobré výsledky jednej pacientky. Hej, hej, ja rozumiem. Alex veľmi rád oslavuje. Akurát nie so mnou. Doktorka Blatná vie, že si odišla z oddelenia a dala ti priepustku? Ja nie som decko. A ma nejaká doktorka musela kontrolovať a dávať mi vychádzky. No, v tomto sa, prepáčte, ale mýlite. Po vašom prípade to... Tak ja teraz odídem a vy sa budete tváriť, že som tu ani nebola, dobre? Chod za ňou. Nie, musí pochopiť, že sa nenechám vydierať. Alex, ako... choď za ňou. Sama si vravela, že je to moja vina len 50 na 50. A ja to tak aj beriem. Ale je chorá. Radšej mi povedz, čo nás dnes čaká na táborovom. Nie, nie, choď za ňou, naozaj, bež za ňou. Dobre, tak sa porozprávam s Blatnou, dobre, stačí? Bolo to 50 na 50. Si vezmi, že keby si ma vytočila o čosi viac, a ja by som išiel rýchlejšie, tak som mohol jednu z nich zabiť. Alebo aj obe. Alebo seba. Si by si dedila. Ale prestaň, prosím ťa. Vieš, že som to myslela zo žartu. Ja by som si naozaj tvoju smrť neprijala. Ale vedia, ja som povedal zo žartu, že si nikdy nič nedokázala. Dokázala si toho dosť. Bola si dobrá žena, oddaná. A fakt ma mrzí, že som ťa koľkokrát štval. Urobíme, čo si chcela. Rozvedieme sa. To naozaj. Ale dostaneš, čo ti patrí. Okrem karavanu. Hej, mladá. Vedela by si šoférovať taký karavan? Karavan? Darujem vám ho, ako odškodné. Spomínala si predsa túto s mamou, že by ste chceli precestovať Európu, nie?